Ahojte, milí diváči. Dnes som tvoril kolobeh vody. Voda sa z oceánov vyparuje do neba a potom skondenzuje do oblakov. A z oblakov potom tá voda prší dole. Na kopce a tie do potôčikov, potom do potokov, potom do riečok, potom do riek, potom do morí a potom do oceánov. Ale niektorá voda skáče takto do podzemia a voláme ju podzemná. No ale tiež putuje do oceánov. Ale pod zemou, nie nad zemou. Voda padá na zem iba v podobe dažďa? Nie, voda v podobe krúp, snehu, hmly, rosy. Koľko je vlastne na zemi vody? 70% našej planety leží pod hladinou oceánov. Áno, ale 70% tvorí voda. Áno. A všetka je pitná? Nie. Alebo ako to je? Povedz mi. 4% z tých 70 tvorí sladká voda. A väčšina 73% leží v oceánoch na ľadovcoch. A ešte by si vedel povedať nejakú zaujímavú informáciu, napríklad čo tvorí vodu? Čo to vlastne voda je? H2O. A čo je to vlastne tá voda? Čo to je? Molekuly vody tvorí dva atómy vodíka, to je to H, a jeden atóm kyslíka, to je O. H, a potom to tvorí taký môj kúsok kóda. H2O. Voda má 3 skupenstva. Pevné, plynné a kvapalné. A pevné je napríklad čo? Ľad. Alebo? Krúpy. A plynné? Para. Alebo hmla. ako je možné, že keď sa tá voda vyparuje z oceánov, tak nie je slaná, keď prší? Lebo sa odparuje iba voda. Ahojte. Ďakujem, že ste si video pozerali. Dajte tomuto videu like, odber, zdieľajte a komentujte. A dajte nám aspoň 7000 lajkov, aby vyšlo nové. Ahojte, čaute.